V všeobecne záväznom nariadení je to ve vrách. Ďakujem. Prosím. Nie? Dobre, ďakujem. Pán poslanec Smatana. Vážené páni poslankyne, páni poslanci, na dnešnom zastupiteľstve sme boli postavení pred nezavideniahodnú úlohu. V jednom materiáli máme predložený návrh na zvyšovanie daní z nehnuteľností. Vo väčšine tých dôležitých bodov, ktorí sa občanov týkajú a podnikateľov týkajú, ide o zvýšenie zhruba o dvojnásobok. V ďalšom bode máme zvýšenie miestnej dane, kde sa napríklad zruší, alebo teda spoplatnia psi vrátane zdravotne ťažko postihnutých ľudí. Viacere ďalšie miestne dane budú zvyšované. V ďalšom bode tu máme návrh na zvyšovanie komunálneho odpadu na jednu osobu priemerne z 593 korún na 714 korún. Mali sme tu bod, ktorý bol teda preložený na budúce, zdraženie jaslí o 700%. V ďalšom bode máme zlučovanie škôlok, ktoré môže vyústiť do ich zrušenia niektorých. Pán Smatana, ja vám skočím do reči. To zrušovanie škôlok nie je likvidácia. Nedávajte tu veci, ktoré jednoducho nie sú pravdivé. Budem sa k tomu vyjadrovať v danom bode. V ďalšom bode máme rušenie školy v Milochove. Na minulom zastupiteľstve sme tu mali zdraženie mestskej hromadnej dopravy. Toto všetko dohromady vytvára istý balíček, ktorý obávam sa, že občania budú nazývať Janasov balíček, pretože ide, dochádza k radikálnemu zdraženiu vlastne väčšiny poplatkov, ktoré ľudia voči tomuto mestu majú. Chcem vysvetliť, prečo za žiadny z týchto bodov, ak sa závažným spôsobom nezmenia, nebudem hlasovať. V prvom rade tieto návrhy, ale bavíme sa o návrhu zvyšovania daní z nehnuteľnosti, neprebehli úplne transparentne. Rokovanie finančnej komisie, kde som chcel ako poslanec prísť a informovať sa podrobne, čo to má znamenať, aké to budú mať dopady, nebolo zverejnené, ľudia sa o ňom dopredu nedozvedeli. Prišli tam síce médiá, ale v podstate náhodou hodinu pred rokovaním sa o tom dozvedeli a ešte aj tam bol podniknutý pokus tieto médiá z tohto rokovania vyhodiť. Takisto nemáme v materiáloch priložené, ako vlastne tá finančná komisia sa k danému návrhu vyjadrila. Bolo tu ústne, že vlastne odporúčili, ale najzaujímavejšia je tá diskusia. Dane a poplatky sa vlastne zvyšujú rýchlo, hoci ich účinnosť bude až od 1.1.2012, tak my teraz vlastne v pomerne časovom strese sa máme k tomu zodpovedne vyjadriť. Ak je tu poslanec, ktorý to dokázal zodpovedne preštudovať a nejak si tak urobiť, povedzme skontaktovať podnikateľov, aby mu povedali, že áno, môže to byť, ale nie len tých veľkých, ktorí sú vo finančnej komisii, ale aj tých drobných podnikateľov, tak ho teda veľmi obdivujem, ale bolo na to len pár dní. Najpodstatnejší bod. Tieto všetky návrhy tohto balíčka žmýkajú obyvateľstvo a podnikateľov, ale nezapchávajú tú podstatnú dieru v mestskom rozpočte. Tam, kde nám unikajú najväčšie položky, to znamená nevýhodné zmluvy z minulých období, za smeti, za mestskú dopravnú spoločnosť a podobne. To znamená, my s obyvateľov vymačkáme viac peňazí, ale diera v tom mestskom rozpočte je prakticky stále rovnaká. Videli sme v návrhu rozpočtu rôzne pokuty, súdne spory a podobné veci. Tretia moja výhrada je, že mesto pri predložení takéhoto návrhu nejde samo príkladom. Hoci budeme zdvojnásobovať dane, je mi to nepríjemné hovoriť, ale pán primátor, váš plat je na úrovni vysoko nadštandardnej na slovenskej úrovne. A teraz obyvateľom sa ide zhoršovať. Čo je však najhoršie, neobsahuje tento predložený návrh skutočné merateľné kritériá, čo za to vlastne občania dostanú. Áno, zdvojnásobí sa tu väčšina týchto daní a poplatkov. Áno, dostaneme sa na úroveň iných miest, ale kde sú tu nejaké záruky, že aj kvalitou sa dostaneme na úroveň tých miest? My máme mestskú hromadnú dopravu momentálne drahšiu než Bratislava. A máme ju na takej úrovni ako Bratislava? Máme mesto pozametané na takej úrovni ako je Púchov alebo Byča, keď nám teraz budete zvyšovať dane? Takže ľutujem, nemôžem tento návrh podporiť, nie preto, že by som nechápal, v akej ťažkej finančnej situácii mesto je, ale preto, že mi nedáva dosť argumentov na to, aby som mohol povedať, áno, toto zvýšime a naozaj sa aj primerane zvýšia služby, kvalita života obyvateľov tohto mesta. Ďakujem.
Ďakujem, pán poslanec. Pardon, ešte jednu vetu som zabudol povedať, dosť dôležitú. Pán Martaus automaticky dáva do súvislosti, že zvýšime dane a stupnú nám aj príjmy. Tá závislosť nie je lineárna. Musím citovať Gorbačova, ktorý keď robil perestrojku, tak podal jednu vetu. Môžeme krávu dojiť, ale nemôžeme jej vytrhnúť vemeno. Nad istú hranicu zvyšovania daní už nedochádza k zvyšovaniu daňových príjmov, ale naopak dochádza k poklesu daňových príjmov, pretože napríklad krachujú obchody. Upozornili ma viacerí prevádzkovatelia, napríklad drobných reštaurácií, jedálni a podobne, že ak sa im zvýši poplatok z metra štvorcového z 2,5 eura na 3,3 eura na meter štvorcový, tak to nemusia prežiť. Takéto zvýšenie vám automaticky nezvýši daňový príjem, naopak vám ho zníži. Ďakujem. Pán Matušik je prihlásený fakticky. Nemám kábel. Ďakujem. Vážený pán primátor, nechcem tu vstupovať do týchto debát a tak, ale nedám, aby som nezareagoval na kolegu, ktorý pred chvíľou vystúpil s nejakými pripomienkami. Pán Smatana dobre vie, že v minulosti sme mali množstvo spoločných názorov, vety, ktoré sme spoločne presadzovali, pred tým obdobie sme si rozchádzali v názoroch nejakých veciach, ale teraz nemôžem s ním súhlasiť to, čo tu povedá, z jedného dôvodu. Tieto zmeny, ktoré my tu máme schváliť, sú prenos dôsledkov z vrchu, z vlády, z opatrení, hospodárskej krízy a tak ďalej, nechcem sa k tomu vracať. A chcel by som ho poprosiť teda ako poradcu pani premiérky, že ak sa zúčastňuje na radení, na poradách a na takýchto ďalších krokoch, že tieto zdraženie mýta, PHM a ďalšie veci, potraviny, poľnohospodárskej nafty a ďalších vecí, nechci to hovoriť, že keby bol aj takto dôsledný pri radení, pri poradách a radení pani premiérky, aby tieto opatrenia sa neprenášali dole, lebo my už potom nemáme jedného východiska, ale na to reagovať. Takže ak odsudzuje na regionálnej úrovni zdražovanie a tieto opatrenia, aby sme chod mesta zabezpečili, tak budem očakávať od neho aj takú osobnú výzvu, oči nemu chcem dať, že vystúpi v médiách celoštátnych aj v pôde, kde to môže prezentovať, že tieto kroky, ktoré robia hore, sú neúnosné pre občanov, nedajú sa už utiahnuť, potom odskáču to tí, ktorí sú dole. Takže, aby sa zase nehovorilo, že je to nejaký balíček radcov pani premiérky, tak ako tu pomenoval, že balíček pána primátora, pána Janasa, takže nie je to, že by som niekoho zastával, alebo čo, ale že chcel by som osobne teda vyzvať, aby aj takto, ako teraz vystúpil, aby vystúpil aj v celoštátnych médiách a prezentoval tento názor aj na celé úrovni Slovenska. Ďakujem. Pán Kubovič, fakticky. Pán Kubovič, môžeš. Áno, ďakujem za slovo. Budem reagovať na pána poslanca Smatanu. V podstate veľkú časť toho, čo som chcel povedať, povedal Ferko Matušik za mňa. Pán poslanec Smatana, vy ste radič pani Radičovej. Treba si uvedomiť, že tá celospoločenská situácia je naozaj závažná, ale nielen na Slovensku. Tá situácia je celosvetová problematika a každý štát reaguje na svojským spôsobom na to, akým sa môže dostať tá ekonomika z tej problémovej oblasti, v akej sa dneska svet nachádza. Je preto aj logické, že aj na Slovensku sa takéto veci dejú a mesto Považská Bystrica len kopíruje tú situáciu, ktorá sa deje na úrovni Slovenskej republiky. Ďakujem. Ďakujem fakticky pani poslankyňa Belásová. Ďakujem za slovo. Ja by som takisto chcela reagovať na pána poslanca. Pán poslanec, ja vás úplne chápem, že sa potrebujete aj zviditeľňovať a potrebujete sa nejakým spôsobom vyhraniť aj voči súčasnému vedeniu. Úplne chápem aj vlastne tú kritiku, lebo kritika je, keď je konštruktívna, tak posúva dopredu. A naozaj, keď skutočne táto kritika bude konštruktívna, ja nebudem mať proti nej absolútne nič. Ale nehnívajte sa na mňa, toto bola od vás vyslovene populistická kritika, pretože viem, o čom hovorím. My sme v minulom volebnom období, náš poslanecký klub bol hlavným kritikom vedenia mesta, ale my sme boli konštruktívni. My keď sme aj skritizovali, tak sme povedali, takéto a takéto dopady, my navrhujeme takéto a takéto riešenie. A váš príspevok diskusný obsahoval len populistickú kritiku, nehnevajte sa na mňa,
ale nič konštruktívneho, ako si to vy predstavujete v jednotlivých tých položkách, alebo ako riešiť jednotlivé problémy. Ďakujem. Ak dovolíte, ja som si povedal, že nebudem reagovať na to, čo poslanci povedia, ale teraz musím, lebo tu boli povedané niektoré úplne lži, alebo polopravdy, tak za prvé, pán Smatana, ani jedna materská škola sa nebude rušiť cez celé toto volebné obdobie. Garantujem vám to, ani jedna sa nezruší. To, že materské školy idú do právnej subjektivity, je úplne bežný štandard v každom meste okrem Považskej Bystrice a samotné materské školy a základné školy žiadajú, aby išli do právnej subjektivity. Vravím, že nie všetky, ale veľká časť ich žiada. Vychádzame im v ústrety. Otázka je, ako to urobíme, o tom budeme diskutovať pri tom samostatnom bode. To je prvá vec. Druhá vec, ktorú ste povedali. My sme mesto prebrali v totálnom rozklade. A to, že vravíte, že my nezapchávame diery, tiež nie je pravda. Len na vývoze smetí sme doteraz dohodli úspory 600 000 eur oproti minulosti a oproti vysúťaženým zmluvám. Doteraz úspory, ktoré sme urobili v tom rozhadzovaní z mesta, sa pohybujú k dnešnému dňu okolo 25 miliónov korún. Keď to poviem v korunách, pani Beranovi, sa to možno bude páčiť. Takže nie je to v tom, že by sme my tie diery nezapchávali. Samozrejme, musíme robiť nepopulárne opatrenia. Vy si nemyslíte, že mňa teší, že ja musím zvyšovať dane. Vy si myslíte, že ja som celý od radosti, celé noci, že musíme zvýšiť dane? V žiadnom prípade. Ale tie dane sa dostávajú len na slovenskú úroveň. To tu bolo jednoducho 30% pod slovenskou úrovňou. A keď neskrachovali tie reštauračné zariadenia v Púchove, v Dubnici, v Žiline, v Trenčíne, neskrachujú ani tuna. Lebo tie ceny, ktoré sme im nastavili, sú len priemerné slovenské. A keď hovoríte, že ideme týmto nariadením hrdúsiť domácnosti, máme dopadovú štúdiu, že na jednu domácnosť sa pohybuje ten nárast ročný medzi 5 a 6 eurami. Medzi 5 a 6 eurami je ročný dopad na jednu domácnosť. Takže nehovorte tu, že my tu nejako ideme hrdúsiť domácnosti, že tu ideme nejako zahrdúsiť niečo, ale my už sme si zvykli, keď tu nálepkujete, že vy všetkému rozumiete, že ste taký náš obyčajný človek, taký, ktorého tu asi potrebujeme v tomto meste. Ďakujem. Pán Pekár. Ďakujem. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, žiadne zvyšovanie daní nie je populárne. Dôvodová správa si myslím, že celku racionálne komentuje návrh na zvýšenie daní a vzhľadom na to k návrhu úpravy, daňových úprav, mám len nasledovné pripomienky, respektíve odporúčania. Najväčším placom dane priemyselným podnikom v meste, predovšetkým strojárskym a hutníckym podnikom, navrhujeme zvýšiť daň zhruba o 34% z pôvodného 2,5 eura na 3,35 eura za každý začatý štvorcový meter stavby. Zástupcovia týchto veľkých spoločností sa v princípe nebránia úpravám a zvýšeniu daní. Očakávajú však intenzívnejšiu komunikáciu medzi primátorom, vedením mesta a firmami. A samozrejme, na druhej strane majú aj určité očakávanie. Dajú do mestskej pokladnice viac, majú predstavu, že dostanú aj určitú protihodnotu. Napríklad firmy v areáli bývalých Považských strojární očakávajú kvalitnejšiu starostlivosť o vnútrozávodné komunikácie, verejné osvetlenie, respektíve i zavedenie liniek mestskej hromadnej dopravy pre rozvoz zamestnancov v tomto rozsiahlom areáli. Odporúčam teda primátorovi mesta, aby aj dodatočne po dnešnom rokovaní a vlastne potom následne častejšie rozprával s najväčšími platcami daní v absolútnom vyjadrení, pretože tie ciele jednej aj druhej strany by mali byť spoločné, dosiahnuť lepšiu kvalitu, spokojnosť občanov v meste. Druhá pripomienka smeruje k technike stanovovania sadzieb. V našom daňovom mestskom systéme dlhodobo uplatňujeme rovnakú sadzbu dane pre priemyselné stavby a stavby na ostatné podnikanie. Pritom je otázne, či zisk, respektíve taká ekonomická výťažnosť z 1 metra štvorcového stavby priemyselného objektu a iného, povedzme, lukratívneho objektu z inej sféry podnikania je rovnaká. Pritom v Bystrici sú veľké strojárske firmy s obrovskými halami. Technológie týchto výrob vyžadujú veľké priestory, náklady budovy vyžadujú veľké náklady na
údržbu a porovnanie tej výťažnosti je problémové. Keď som porovnával na internete, ako to riešia iné mestá, tak pomer týchto dvoch daní je zhruba 1:2. Nedávam teraz žiadny návrh, dávam len námet, že aj toto by mohlo byť témou takého odborného prejednávania pri stretnutí mesta s podnikateľmi v záujme určitého ekonomického napravenia týchto dvoch kategórií. Ďakujem. Ďakujem. Ja som zriadil práve kvôli tej komunikácii s podnikateľskými subjektami tú Radu pre hospodársky rozvoj, kde sú naozaj zástupcovia, či asociácie, či združenia podnikateľov, či tie krajské rady. Ale už máme námet, aby sme mali také širšie fórum na zriadenie hospodárskeho klubu, kde by sme prizvali práve z Považských strojární bývalých tých najväčšie firmy. Ja už som rozprával aj so zástupcom firmy PSL, ktorý predbežne prijal také, ešte asi pred mesiacom sme sa stretli, pozvanie do takéhoto klubu. Takže tá komunikácia istotne bude a tie zdroje, ktoré sa vyberú práve na platbách týchto podnikov, istotne sa budeme snažiť použiť aj na zlepšenie ich podnikateľského prostredia. Ďakujem, pani Gregušová. Ďakujem za slovo. K tomuto bodu rokovania by som potrebovala iba právny výklad. Ak nie je možné tento právny výklad zrealizovať tu, tak by som poprosila, je to paragraf 6, oslobodenie od dane a zníženie dane. Paragraf 6 v bode B. Pozemky verejne prístupných parkov, priestorov a športovisk. Jedná sa mi o to, že to je práve oslobodenie alebo teda zníženie dane. Definícia, čo je to verejný prístupný park, to asi vieme, ale priestorov a športovisk. Ja som už rozprávala s pánom inžinierom Martázom na túto tému, pretože táto formulácia pozemky verejne prístupných parkov, priestorov a športovisk podľa môjho skromného názoru je málo oklieštená, alebo terminologicky myslím, a dáva určitú možnosť, netvrdím špekulácie, ale určitého manevrovania. Čiže poprosila by som, alebo žiadam mestský úrad, aby som dostala ako poslanec, lebo mám s týmto trošku problém, to v paragrafe 6, oslobodenie od dane a zníženie dane, bod B, pozemky verejne prístupných parkov, priestorov a športovisk, definovať konkrétne, čo tým je, či je to plot, či je to vstupné a tak ďalej, pretože myslím, že to sú veľmi dôležité veci. A ešte by som prosila, ak sa dá, keby mi mestský úrad mohol vyčísliť, koľko prispieva podnikateľská sféra na zvýšenie daní celkovo a koľko občania. Ďakujem. Pán Marko, vám istotne odpovie. Odpoviem teda najprv pani poslankyni. Ten zákon, čo som už spomínal o miestnych daniach a miestnom poplatku, ktorý hovorí, kto je daňovník, čo je predmet dane, hovorí v istých svojich ustanoveniach aj, čo je možno vyňať alebo oslobodiť z tej dane. My vo všeobecne záväznom nariadení nemôžeme použiť inú štilizáciu, ako je presne tá v tom zákone, lebo by nás mohla napadnúť prokuratúra, že je teda toto väzenko v rozpore so zákonom. Tá vágna, podľa vás, formulácia tých verejných presne, presne do bodky a do písmena taká, ako je v tom zákone. Nie je tam ani o písmeno viac, ani o písmeno menej. Musíme sa s tým uspokojiť, že je prístupný, teda sa vyníma z daní ten priestor, ktorý je verejne prístupný. My analogicky by som mohol povedať, máme tento prípad pri predajných automatoch, ktoré sú, a tam je opak, tam tie, čo sú verejne prístupné, sú, by som povedal, tiež spoplatňované týmto spôsobom a je prípad, sme až na ministerstve konzultovali, čo to je, že či to môže byť neobmedzene prístupné, alebo povedzme v sociálnej poisťovni je taký automat predajný. Keď sme to konzultovali, povedali, že aj to je verejne prístupné, pokiaľ to není pre nejakú organizáciu špeciálne, pokiaľ je tam viac organizácií, môže sa tam zúčastňovať ľudia, ktorí tam prídu si vybavovať svoje veci, si môžu využiť tento automat. To chcem použiť ako analogiu. Žiadna konkrétnejšia štilizácia v zákone nie je ako je tá, čo je v tom všeobecne záväznom nariadení. Iné tam ani dať nemôžeme, ani keby sme chceli, lebo by nám to mohla napadnúť prokuratúra. To znamená, to je jedna vec. A ak by som, keď už mám slovo, by som odpovedal pánovi inžinierovi Pekárovi k tomu tým rovným daniam. To sme zvolili ako systém u nás v Považskej Bystrici, že je rovná danie za priemyselné stavby na ostatné podnikanie, dokonca ešte aj nebytové priestory na podnikanie. Vychádzame z tohoto dôvodu, že
jednotlivé daňové priznania alebo subjekty, ktoré dávajú daňové priznania, nie sú povinné dokladovať pri tomto nejakými výpismi z katastra alebo niečím. Proste oni podľa zákona dávajú len daňové priznanie. Tých platobných výmerov je v Považskej Bystrici 27 tisíc. Teda nie je možné ani prakticky, že keď nám niekto dá daňové výmery, že my vo všetkých prípadoch by sme išli odkontrolovať, či presne tá objektová sústava, ktorú oni do toho daňového priznania dali, zodpovedá tej skutočnosti. A pretože v minulosti boli aj v iných mestách pokusy, nechcem to nejako vzlom hovoriť, že jednoducho tí podnikatelia presúvali z tých viac platených, keď to tak poviem, kategórií do tých menej zaujímavých. A teraz niekedy, že či je to priemyselná stavba, či je to stavba na ostatné podnikanie, sám zákon používa veľmi vágne štilizácie, tak sme si povedali, že je to všetko na podnikanie. Je to všetko na podnikanie, samozrejme s tou mierou nepresnosti, ktorú ste povedali, ale zdá sa nám to z hľadiska nás spravodlivejšie, že vlastne všetko, čo je na podnikanie, je zdanené takto. A s tým ešte aj k pánovi poslancovi Smatanovi. Ja teda som si vypočul tiež pomerne ten kritický príspevok s prekvapením, lebo som zvyknutý, že on používa dosť logické a presné a exaktné argumenty. Ak by som vás mohol poprosiť, pán Smatana, keď ste sa pozreli na ten graf, to sú dane v Považskej Bystrici. Tie prvé, není to moc farebne dobré, taká tá fialovkavá vpredu, tá prvá, to je slovenský priemer, výška. Tá silnofialová je priemer podobných miest na Slovensku, teda od 20 tisíc do 50 tisíc. To žlté, tamto tretie, to je Považská Bystrica a to tyrkysové je Púchov. Teraz si pozrite tie dane v tej Považskej Bystrice, však to až neviem kam kričí, aj pre nejakého kritika, aj neobjektívneho, že tie dane sa tam plazia popri tej základnej osy a pozrite ten Púchov napríklad na stavebné pozemky. Však to tam 5 krát premietnete tú daň. A keď ju niekto zvýši na priemer, vy to tu dávate do polohy, že ako keby mesto zdieralo tých ľudí. No aké zdieranie pre pána Jana? Však to tam je snad ako nad slnko jasné. Poprosím vás, že dajte aj tú prvú tabuľku. Tam je to podobné pri tých priemyselných stavbách. A stáva na ostatné podnikanie tam. Raz sme nad priemerom, raz sme pod priemerom. Tam ide to, čo spomínal inžinier Pekár, tú rovnú daň, tá žltá je všade rovná. Ale pozrite si ten Púchov. Však to je, keď si to, možno, že keď sa to len slovne, verbálne tu niečo hovorí, to tak nevypadá, ako keď si to pozriete graficky. Z toho to vychádzame. To znamená, že my aj po tom zvýšení sa dostaneme niekde, vidíte tam to 3. 3, tak si tam premietnite 3,35. Niekde v tej polovici toho Púchova budeme. To znamená, aké zdieranie, aká likvidácia podnikania, alebo aké, by som povedal, ožobračovanie ľudí. A my sa dostaneme k rozpočtu za chvíľu. A tam zbadáme, že sú to spojené nádoby, že tie zdroje sú aj potrebné a potom, ja sa znova vraciam k tomu, nemôžeme na daniach nechceť vybrať a potom z rozpočtu niečo dávať. Tam sa dostane, potom určite budú poznámky, toto by bolo treba, toto by bolo treba, ale ako môžete dávať, keď nevyberiete? A keď si pozrieť na ten graf, no, tak to je úplná logika, ja to celkom ani nechápem, aby som bol úprimný. Pani Gregušová, stačí vám to, čo bolo povedané, alebo ešte fakticky chcete niečo doplniť? Ja by som chcela ešte faktickú. Pán inžinier, neviem, či sme sa dobre rozumeli, ale ja si myslím, že hej. Ano. Ale práve za to som to povedala. Lebo to je veľmi právne diskutabilné, ja nie som právnik, ale veľmi právne diskutabilné, práve aj čo sa týka automatov, vyberanie daní a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja osobne som dala túto požiadavku len a len preto, pretože si myslím, že sú inštitúcie, ktoré môžu dať úplný, áno, tak ťažko páči úplný, ale proste presnejší výklad. Presnejší výklad a definíciu toho, čo sú verejné priestory. Už je len problém už aj s priestormi, ako ste sám povedal, to jest automaty umiestnené na verejných priestoroch. Takže ja osobne, prepáčte, ale chcem, ja by som to rada ako poslanec vedela, lebo mám skutočne s tým problém a keď fakt, ako tu všetci si doteraz povedali, že tie dane sa zvyšujú, tak ja si myslím, že by sme mali byť v tomto veľmi precízni, lebo je to záťaž pre tých občanov, i keď ja som si vedomá toho tiež, že tie dane zvyšiť treba. Ak môžem, pán primátor, znova opakujem. Právnik, rôzne kancelárie, rôzne aj ministerstva, môžeme požiadať o nejaké stanovisko, ale to môže byť len ich názor. My vo všeobecne záväznom nariadení, ktoré je právna norma, akoby zákon na úrovni mesta, nemôžeme použiť, keby sme mali aké stanovisko, nemôžeme použiť inú štilizáciu ako zákon. To znamená nič viac. Potom je otázka konkrétneho posudzovania, či sa niečo víme alebo nie. To znamená, že tam sme v tej polohe, že daňovník si to sám napíše, ako uzná za vhodné, a potom je na nás,
ak by sme ho chceli presvedčiť, či dokážeme právne vyargumentovať, ale to by bol už len konkrétny prípad, to nie je prípad VZTNK, ale to je prípad konkrétnej veci. Ale to sa vo všeobecne záväznom nariadení riešiť nedá. Pán Konovský, fakticky. Ja by som chcel len nadviazať na pani Gregušovú, či bolo možné z mesta dostať, že kde sa tento paragraf 6 bod B uplatňuje. Aby sme dostali prehľad, akože my, aby sme vedeli, že kde mesto uplatňuje túto zľavu. No, tam by sme možno narazili na právny problém. Samozrejme, že by si to mohli dostať, ale neviem, nejak sa to musí ošetriť. My samozrejme ten prehľad máme, ale to sú rôzni podnikatelia, to je ich nejaký údaj o ich súkromnom. Viete, tam sa pozrite na tie priestore a, športoviska. Ak nájdeme na to, ako suma sumárum, to vieme povedať, že koľko korún sa na toto, alebo čo je oslobodené, ale nemôžeme vám povedať, že, alebo nemôžeme vám povedať, že tento a tento podnikateľ, alebo táto a táto osoba má toto a toto oslobodené. To je zákon 511 o tých informáciách. Tam by bol problém. Nie, že by sme to nevedeli alebo nechceli, ale tam by sme sa mohli dostať do väčšieho problému ako problém, že či je niečo verejne prístupné alebo nie. Pán poslanec, dáme to na najbližšiu poradu vedenia právnička na posúdenie. Ak je to právne možné, hneď vám to pošleme. Dobre? Pán Smatana je opäť prihlásený. Na množstvo osobných útokov a v podstate demagogických tvrdení fakty. Je veľmi pekné, že ste teraz premietli dosť dôležitý graf, kde sme si ho mohli pozrieť. Tu na v dôvodovej správe ste mali spomenuté jednu vetu, že sa dostáme na priemer Slovenska. Takéto podklady ste nám jednoducho nedali. Kde v mestských médiách sa občania mohli dozvedieť o úplnosti všetkých týchto úprav, zmien a zdražovaní? Pán primátor hovorí, že dopad na jedného človeka alebo na jednu rodinu bude 5 až 6 eur, to je možno z jedného opatrenia, ale keď si tam započítate smeti, mestskú hromadnú dopravu, miestne poplatky a ďalšie úpravy, tak to si trúfam povedať, že to určite 5 až 6 eur na rodinu nebude. Jednoducho predložili ste na tomto zastupiteľstve obrovský balík opatrení bez verejnej diskusie a keď vás niekto upozorní na to, že tých problémov je tam kvantum, tak ma napadnete, že to nie je konštruktívne. Jednoducho nie je možné teraz bod po bode vám navrhovať nejaké zmeny. Celý tento balík je potrebné predložiť na verejnú diskusie a dávam poslanecký návrh, aby sme ho odložili minimálne o mesiac a po tejto verejnej diskusii sa vrátili k týmto bodom a schválili ich. Vtedy, keď ľudia budú vedieť podrobnosti a my budeme vedieť seriózne sa k tomu vedieť vyjadriť. To je môj návrh. Na mimoriadnu hlasovať. Pani Varhaníková, prosím. Áno, ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som len chcela v krátkosti poďakovať pánu vedúcemu za veľmi dobre pripravený návrh, veľmi dobre prednesený a chcem len toľko povedať, že tieto grafy už boli prezentované aj v médiách, takže neviem, čo tým myslel teda pán kolega poslanec, ale naozaj bolo to veľmi dobre vysvetlené, veľmi dobre podané. Ja len toľko ďakujem. Fakticky pán Péli. Ďakujem za slovo, pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Ja len naozaj v krátkosti chcem pripomenúť len jednu vec, že tento materiál bol veľmi podrobne a dôsledne naozaj prerokovaný aj na mestskej rade. Bolo tam povedané takisto pre a proti. A chcem pripomenúť ešte jednu vec, že všetci sme tu zastupcovia občanov. Myslím si, že nejaká verejná diskusia je žiaľ z tohto bodu absolútne zbytočná. Isto sme to aj na mestskej rade neschvaľovali len pre nejaké svoje potešenie, ale sme to veľmi dôsledne prebrali. Takže mňa to až trošku uráža, keď niekto to dá do polohy, ako keby sa s tým nikto nezaoberal. Ďakujem. Pán poslanec Martaus je prihlásený. Ďakujem pekne. Ja sa budem snažiť byť tiež stručný a povedať určitý komplexný pohľad na celý tento balíček ekonomických návrhov a vlastne vo väzbe aj a súvislosti na rozpočet. Bol by som rád, keby sme si uvedomili, že rozpočet, účet, súvaha, výsledovka má stranu, má dať a dál. A pri tomto, okrem priblíženia sa nejakému priemeru slovenskému a podobne, chcem ako úplne otvorene povedať, že my tu nabojujeme o záchranu mesta. V pravom slova zmysle, o záchranu mesta pred nútenou správou. Čo by bola katastrofa pre všetkých občanov aj pre všetkých, čo tu sedíme. Takže my tu na
nekumulujeme nejaké zdroje, ktorými by sme chceli rozvíjať mesto a skvalitňovať a podobne. My tu v nevyhnutnej miere kumulujeme zdroje, aby sme zachránili v pravom slova zmysle mesto pred tou najhoršou víziou, ktorá môže byť. Tieto problémy sú v každom meste, v každej samospráve. To je v rádii, v televízii, v novinách, je to stále. Tak ja pokladám tie opačné názory, práve tie opačné názory pokladám za populistické a v neprospech mesta a v neprospech občanov, ktoré by hnali mesto a občanov do katastrofy. Veď to je elementárne aj v rodine. Keď sa rodina dostane do vážnych finančných problémov, tak to proste rieši úplne drastickými opatreniami, ako sa len dá, keď sa chce vyhnúť nejakým vážnym problémom a katastrofe. Ďakujem pekne. Opätovne pán Smatana. Pripomienka. Väčšina z vás, aj vy, pán primátor, aj vy, pán Martaus, ste tu boli aj v minulom volebnom období. Teraz zrazu skokovo sa zvyšujú poplatky prakticky vo všetkých položkách, ktoré sa týkajú občanov, napríklad v prípade záhrad z 0,18 eur na 0,36. Zastavené plochy nádvoria z 0,18 na 0,54. To sú dvoj- až trojnásobné skoky. Ja vás chápem, že máte finančné problémy, ale vysvetlite, prečo zrazu dochádza k takejto skokovej a šokovej terapii. Predložte, vy ste tu napadli vedenie štátu a podobne. Vám sa snáď takýmto skokovým spôsobom zhoršila finančná situácia? Dvojnásobne, trojnásobne? V niektorých prípadoch aj štvornásobne? Toto je moja pripomienka, čiže je to výborné, že apelujete na zodpovednosť, ale tá zodpovednosť sa tu zrazu prejavila v marci 2011 a dopady ľudia pocítia v podstate začiatkom budúceho roku. A hovoríte, že áno, bolo to prerokované. Áno, celková doba na to bola 2 týždne. Pán primátor, môžem? Samozrejme. Pán Smatana, tie percentá to vypadá dosť tak, zasa by som povedal, veľmi zle. Ide o to, že si treba uvedomiť, ale akože do toho dôvodovej správy není možno zhrnúť všetky teoretické a praktické poznatky k danej problematike. Daň z pozemkov sa vypočítava tak, že v tom zákone 583 z roku 2004 je príloha 1.2, kde sú hodnoty jednotlivých tých pozemkov. Tá hodnota toho pozemku sa prenásobí výmerov toho pozemku, to je dané zákonom, tam nič mesto nemôže urobiť. A potom je tam to percento, ktoré ste vy spomínali, ale keby sme to povedali do konkrétnej roviny, tak možno, že z pozemku 100x100 metrov to bude euro 80, o čom tu hovoríme. Proste tie percentá sú tak nízke, veď to nie je ani percento, to je 0,36 alebo 0, vy budete raz toľko, ale z tak nezúčinkého základu, že to je prakticky. V príbytoch je to, tam je to zase za meter štvorcový, tam to tiež sa zdá, že to skáče, ale tam je to ani, zasa pani Beranová, nech mi odpustí, poviem, lebo tak ináč by to asi v tých centíkoch nevyznelo. 2 koruny asi zvyšujeme tú daň na ten byt. Takže keď má byt, povedzme, 80 metrov štvorcových, tak hovoríme o 160 korunách v ročnej relácii. To má koho si zdeptať a zničiť ho a doviezť ho do nejakej zúfalej situácie? Ja len toľko zatiaľ. A ešte k tomu propagovaniu, bolo to v médiách, však tam aj pani poslankyňa povedala, dokonca nechcem, aby to vypadalo, že si robím teraz programu, ale propagandu, ale na TV považi, keď si dneska aj pustíte, to pôjde znova. Ja si myslím, že tie grafy sme tu niekoľkokrát videli, nakoniec o daniach miestnych sa niekoľkokrát rozprávalo, len myslím, že treba občas aj pozerať normálne médiá, nie len internetové portály, potom by sme mali aj veci naštudované a možno by sme niečomu aj rozumeli. Ale keďže tu už není žiadny iný návrh, končím diskusiu a poprosím. Pán občan Ševčík sa hlási do diskusie, takže páni poslanci, prosím, dajte, ideme hlasovať o jeho návrhu. Dávam hlasovať o návrhu, či môže pán Ševčík rozprávať. Za 5 proti, prítomných bolo 25. Pán Smatana, či pán Ševčík, máte slovo. Ďakujem, páni poslanci, za slovo. Toto je, myslím si, dosť závažný bod, keď môžu sa k tomu prihlásiť aj občania a povedať svoj názor. Je síce fakt, že pán primátor Janás získal vo voľbách veľmi veľa hlasov, je to 6000 hlasov, čo je výrazne viac ako ostatní kandidáti. Čiže má aj svoj mandát, niektoré svoje názory
presadzovať. Ale stretli ma viacerí jeho voliči z radov dôchodcov, ktorí ma požiadali, či sa môžem na zastupiteľstve, keď vystupujem na zastupiteľstve pravidelne, či sa môžem prihovoriť za zrozumenie alebo danie niektorých vecí finančných na únosnú mieru, napríklad doprava MHD. Je zástane neúnosné... Pán Ševčík, diskutujeme o VZN o daní z nehnuteľnosti. Prosím vás, hovorte k téme, potom bude diskusia, tam môžete rozprávať ďalej, ale prosím vás, držte sa témy, ktorú máme, lebo zasa tu budeme sedieť hodiny a počúvať obyčajných ľudí, ktorí nám dokola rozprávajú a nič k téme. Takže držte sa témy, ktorá tu je. Poprosím časomieru, spustite mi to znova, dobre? Ideme k tomuto bodu teda. Povedali ste v tomto bode, pán Janás, budem vás citovať. Že zobrali ste mesto v totálnom rozklade. Hej. Ja sa chcem spýtať, vy ste neboli v tom minulom zastupiteľstve, ktoré to mesto dostalo do toho totálneho rozkladu. Je fakt, keď chcete šetriť aj na občanov, mali by ste začať od seba. Hej. Statistika sa dá robiť rôznym spôsobom. Niektoré veci v statistike vychádzajú priemerne, niektoré podpriemerne. A je fakt, ako povedal pán Smatana, ten váš pad, ten podpriemerný určite nie je. Čiže to je jedna vec. Hej. Potom... Bolo tu spomenuté podparagraf 6, oslobodenie od dania a zníženie dane, hej. Spomínate tu, že niektoré pozemky verejne prístupných parkov, priestorov a športovísk môžu sa dotknúť toho oslobodenia od dania a zníženie dane. Ja sa chcem spýtať, sú pozemky, tieto napríklad športoviska, kde je platený vstup, hej, poviem, môžem to urobiť príklad, niekto si tu postaví golfové ihrisko, ktoré bude verejne prístupné, ale bude tam platené, čo ja viem, vstupný poplatok 4000 eur, taký priemerný sociálny plat, hej. Budú oslobodené tieto pozemky od dane? Alebo opačne poviem, prečo pozemky, ktoré sú dané akože pozemky v rámci obytných domov a priestorov, kde sa môžu deti hrať, športovať, skákať na švihadle, tie budú zaťažené týmito daniami zvýšenými? Ja si myslím, že ten pozemok, na ktorom tie deti majú možno športovať celý deň, babka s vnúčkou alebo otec so synom, majú tie isté možnosti byť oslobodené od dania alebo znižená tá daň. Ďakujem. Ďakujem. Odpovedzte, prosím vás. Pán inžinier, samozrejme, ale nie je to asi najvhodnejšia toto platforma na to, aby sme takto tu diskutovali. Môžeme sa baviť o všeličom, ale o zákonoch, že čo si o nich myslíme, či sú dobré, či sú zlé, alebo také. Je zákon 583, ktorý o tom hovorí, je naše všeobecne záväzné nariadenie, ktoré je zákon na úrovni mesta. Môže prebrať len zákonnú štilizáciu a môže to uplatňovať v rámci zákona. O tej aplikácii sa potom baviť môžeme, ale to nič nemení na VZN-ku ako takom, o ktorom dnes hovoríme. To VZN-ko má presne tú štilizáciu, ktorú mu zákon umožňuje, už myslím, tretíkrát o tom hovoríme. Nedá sa s tým nič iné urobiť, len to prebrať tak, ako zákona, alebo to vyhodiť odtiaľ úplne, aby to nebolo problémov a nebude to oslobodené. To je ďalšia možnosť, lebo my tie oslobodené tituly tam dať nemusíme. My sme si vybrali z niektorých, tie, ktoré sme si vybrali, ale tie musíme vybrať tak, ako sú tam, nie v nejakej modifikácii. Ja si myslím tiež, že sa môže babka s vnúčkou hrať a je to pekné, ale ten pozemok, pokiaľ nie je to verejne prístupný park, ako je tam napísané, tak je zdanený tak, ako má zdanený byť, ako je v daňovom priznaní. Všetko. Dobre, ja. Pán občan Ševčík, ešte sa vyjadrím opäť k tomu svojmu platu, ktorý tu vám vŕta stále v hlave a stále to obracáte. Ja mám presne taký istý plat na cent rovnaký, ako má môj predchodca doktor Adame. Ani o cent nemám vyšší. Na rozdiel od neho, ktorý mal paušálne náhrady 40% schválené, ja som sa ich zriekol a odmietol som ich. Tým som si ten plat o 40% znížil tú možnosť vyplácania platu. Predchodca pred pánom Adamem dostal za volebné obdobie, ak pán Adame hovoril pravdu, čo prezentoval verejne, 1,5 milióna korún na odmenách. Ja som odmietol všetky odmeny. Dal som verejný prísľub, že ani cent odmeny z tohoto mesta nezoberiem, nech by sa čokoľvek dialo.
Nech by mi poslanci, nech by sme mesto vyviedli z tejto krízy, nech by poslanci mi čokoľvek navrhovali, ani ten neprídem. Vláda má momentálne návrh zákona, ktorý má má primátorom znížiť platy o 30 do 50%. Zníži, bude mať nižší. Keď poslanci budú vidieť, že nerobím to, čo mám, navrhu nižší plat, ja ho podpíšem. Ale prosím vás, hovorte pravdu o všetkom, dobre? Ja som za posledné roky možno najslabšie platený primátor, aj keď neviem, že ten plat nie je vysoký. Ale ja som si ho sám nechal znížiť oproti svojim predchodcom dosť zásadným spôsobom. Neúčtujem si tu žiadne paušálne náhrady, nič proste. Takže bol by som rád, keby aj keď nezabránim, asi to bude téma pre vás na celé 4 roky, ale aspoň si naštudujte veci, dobre? Ďakujem. Pán Pának je prihlásený. Poriadok, aby vystupovali občania tam, kde vystupovať majú, čiže v diskusii. Nie som proti tomu, aby vystúpili ku každému bodu, ale nech vystupujú v diskusii, pretože sa to preťahuje a bude sa to preťahovať čím ďalej viac. Ďakujem. Ďakujem, keďže nikto už není prihlásený. Končím diskusiu. Pán Smatana, prosím, naformulujte svoj návrh. Dávam návrh na to, aby návrh väzenia mesta Považská Bystrica o niektorých miestnych daniach bolo prerokované na budúcom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Pardon, o dani z nehnuteľnosti, už mám ďalší materiál na stole. O dani z nehnuteľnosti bolo prerokované na ďalšej mimoriadnej schôdzi mestského zastupiteľstva najskôr v apríli roku 2011. Ďakujem, dávam hlasovať o tomto návrhu. Pani poslankyne, páni poslanci, prosím, hlasujte. Návrh neprešiel, keďže iný návrh není, dovolte, aby som prešiel návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo za A konštatuje, že návrh VZN mesta Považská Bystrica o dani z nehnuteľnosti je v súlade so zákonom číslo 582/2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady v znení neskorších predpisov. Za B schvaľuje VZN mesta Považská Bystrica o dani z nehnuteľnosti, za C ukladá inžinierovi Antonovi Martauzovi, vedúcemu útvaru správy daní a spoločnosti mesta, vyhlásiť VZN mesta Považská Bystrica o dani z nehnuteľnosti vyvesením na úradnej tabuli a zverejniť o spôsobom meste obvyklým. Je to VZN, treba trojpätinovú väčšinu, takže prosím, hlasujte. Za 22, proti 1, zdržali sa 2, návrh bol prijatý. Prikročíme k ďalšiemu bodu. Je to návrh VZN mesta o niektorých miestnych daniach. Opäť predkladá pán inžinier Martaus. Ja už budem pokračovať len stručne, lebo kopu vecí sme si povedali, ktoré by sa povedzme vzťahovali aj k tomuto všeobecne záväznému nariadeniu. Toto všeobecne záväzné nariadenie, alebo tie ostatné dane, ešte budeme hovoriť o poplatku za komunálny odpad, toto VZN-ko zasa predstavuje, čo sa týka z hľadiska finančného, najmenšiu hodnotu. Z týchto daní, ktorých je síce veľa, príde ale do rozpočtu priestých daní len asi 3% na ne prípada. To znamená, že možno, že tomu treba venovať aj tú pozornosť k tomu, že aký to má asi dopad. Čo sme tam urobili, aké zmeny oproti tomu, čo bolo, je to, že sme, to, čo tu hovorila pani poslankyňa Beranová, mali sme aj to na pamäti, že tam, keď si pozriete to predchádzajúce, tam ste videli, že tie sumy v tých eurách sú veľmi také strapaté, že my sme stále rozmýšľali v korunách. Poviem príklad, poplatok za psa bol 1600 korún, my sme to prepočítali na eurá a vyšlo nám 53,11. To znamená, že takto sme to mali vo VZN-ku a už bolo z toho vidieť, že tých 11 na konci, že to viac menej nerozmýšľame v eurách, ale rozmýšľame v tých korunách, takže už ten čas pokročil. To znamená, je tam hodne takých kozmetických úprav, kde tie strapaté sumy v tých eurách boli tak zaokrúhlené, aby to bolo aspoň na 5 centov, aspoň sme sa snažili. Niekde to tak nie je, ale to je tak, že je tam strašne malinká tá hodnota, keby sme to zaokrúhlili, nejakým spôsobom by to robilo v tom konečnom prepočte veľký dopad. Ale aj napriek tomu sme toľko diskutovanú v minulom období daň za psa mierne znížili. To je už aj po úprave, ktorá zaznela na Mestskej rade na 50 eur. Potom sme na základe ďalšieho podnetu
urobili takú kategorizáciu, že sú, je tá daň v meste, v bytoch, potom je v rodinných domoch, potom je v tých prímestských častiach a potom sú lazy ako samostatne dané. To je zasa oproti tomu, čo bolo vyvesené, tam zmena. V tých všetkých ostatných, jak si tam tu môžete pozrieť, sú tam tie kozmetické úpravy. To, čo tu niekto spomínal, to mňa osobne tiež trocha tak ako trápi, že to nie je celkom... Že to bolo... Teraz neviem, čo som chcel povedať. No, že boli tam niektoré tie zmeny pri tých ťažko zdravotne postihnutých občanov. My sme v dobrej viere oslobodili všetkých držiteľov ZTP, ZTPS od daň, aby to bolo zadarmo. Čo sa ale dialo? Ľudia prehlasovali v rodinách tých psíkov na tieto osoby proste skoro masovo a aj bez nejakej takej logiky. Takže my by sme tým ľuďom, keby sme mohli uľahčiť osobne aj ja, aj asi každý, by im uľahčil čo najviac, ale tak sme tam dali aspoň polovičnú tú daň, aby sa to už nerobilo v takom masovom merítku. Ďalej, keď si pozriete ten, aby som bol celkom korektný, tam ten tie zmeny oproti tomu, čo bolo vyvesené, je to, že paragraf 35 sme odtiaľ úplne vybrali a tým pádom ten posun ostatný nastal tam logicky tak, ako bol. A to preto, že tam bola relatívne nevinná štilizácia, že ak to toto všeobecne záväzné nariadenie neobsahuje, tak sme sa odvolali na ten zákon 583. Ale z iných miest máme také echo, že takáto štilizácia je proti, alebo mohla by byť napadnutá proti prokuratúrou, lebo VZN-ko ako nižšia právna norma nemôže sa odvolávať na vyššiu právnu normu, že táto upraví, čo sme my neupravili. Opačne to môže byť, že čo nie je v zákone vo VZN-ku. Takže sme to kvôli tej čistote legislatívnej, by som povedal, odtiaľ vyňali a celé to potom posunuli. To je asi všetko k týmto daniam. Pán Smatana je prihlásený. V dôvodovej správe, ktorá je veľmi stručná, som nenašiel údaj o tom, koľkých občanov sa vlastne týkala tá zľava, teda presnejšie odpustenie poplatku za psa tých starobných dôchodcov a zdravotne ťažko postihnutých. Čiže možno by bolo dobre konkretizovať, že vlastne koľko takýchto odpustení poplatkov v meste bolo udelených, aby sme si vedeli urobiť predstavu, že asi koľko bolo tých zneužití. Pretože v dôvodovej správe pri zavedení vlastne polovičného poplatku aj pre zdravotne postihnutých, aj pre dôchodcov sa vlastne uvádza, že to bolo veľmi často zneužívané, ale nie sú tam žiadne konkrétne údaje. Takisto v dôvodovej správe je nesprávne uvedený údaj, že došlo k úprave na 40 eur, je to na 50 eur. K týmto poplatkom mám niekoľko výhrad. Prvá výhrada je tá, že v podstate zvyšuje sa reálne poplatok za psa tam, kde s tým má mesto najmenej výdavkov. V bytoch, v bytových domoch to mierne klesá, čo je v pohode, ale v rodinných domoch to stúpa, a to aj vrátane dedín. Čiže tam, kde tí ľudia majú menšie nároky na venčenie, menšie nároky na odchytávanie psov a podobne, lebo majú záhradu, tak v týchto domoch poplatky stúpajú. To sa mi nezdá byť nejak odôvodniteľné. Takisto si myslím, že nie je dobré kvôli pár zneužívačom odstrániť vlastne, alebo teda spoplatniť aj zdravotne ťažko postihnutých, hoci len 50% a starobných dôchodcov. Myslím si, že to treba riešiť iným spôsobom a navrhnem iné riešenie. A tretia pripomienka je taká, že nechápem, prečo majú tú úľavu len starobní dôchodcovia, ktorí žijú v bytových domoch. Prečo nie aj v rodinných domoch? Ja si myslím, že keď je človek sám, osamelo žijúci, tak rovnako trpí samotou, či je v bytovom dome alebo v rodinnom dome. Takže fakt nevidím dôvod, prečo tým dôchodcom v bytovom dome by sa mala dávať zľava a v rodinných domoch nie. Takže dovolím si navrhnúť nasledovnú zmenu. Pán Smatana, potom, keď budeme uznesenie, ja vám dám slovo, dobre? Dobre, takže potom budem mať tri návrhy. Ďakujem. Pani poslankyňa Belasová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Na Mestskej rade sme, myslím si, veľmi podrobne ako riešili túto tému, musím povedať. A ja som veľmi privítala teda to zníženie poplatku na pôvodných 40 eur. Mimochodom, pán poslanec Smatana, ten materiál bol ešte pred Mestskou radou, preto je tam 40 eur. Hej. Na Mestskej rade na návrh jedného z členov Mestskej rady zišiel návrh na 50 eur. Poviem vám pravdu, že mala som s tým problém,
ale keďže na jednej strane je to ešte aj tak zníženie a na druhej strane mám prísľub, že ten rozdiel týchto finančných prostriedkov bude poukazovaný občianskym združeniam, ktoré sa v podstate starajú o týchto túlavých psíkov, budú určené na odchyt a karanténu, tak v tomto prípade som s touto sumou súhlasila. Ďakujem. Ďakujem. Fakticky pán Karas. Ja chcem len pripomenúť, že pôvodne bola kedysi, keď sme schvaľovali VZN-ko, ten návrh na 2400 korún, poviem to ešte bývalých korunách, potom sme sa dohodli na 1600 a som rád, že sa ukazuje, že neprimerane vysoké dane, ktoré nie sú v súlade a kontexte s daňami v okolí, že, nie, že keď sa to prestreli, že nemajú teda veľký význam tiež a treba si teda skutočne uvedomiť, že aj dane, aj výška a stropy niekedy, keď sa preženú, majú kontraproduktívny účinok. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Ja myslím, že z celých týchto balíka je jasné, že mesto nechce niko zaťažiť, len dáme na slovenskú úroveň. Tuto sme naozaj v minulom volebnom období sa prestrelilo. Tak sme to znížili, lebo je to nad slovenským priemerom, tak sme to dali zasa do toho slovenského priemeru. Tak ako v ostatných prípadoch. Pán Matušik je fakticky. Ďakujem, pán primátor. Ja si dovolím zareagovať na pripomienku pána kolegu Smatanu len v jednej veci, že dobre vieš aj minulosti. Poukázal tu na to, že najviac to postihne oblasti, kde sú najmenšie problémy s týmito psami, čo nie je tiež pravda. On o tom vie dobre, lebo aj v minulosti sa tu zúčastnila mestských zastupiteľství. Bolo tu strašne moc interpelácií poslancov prímestských častí v tom, že v týchto prímestských častiach máme najväčší problém s túlavými psami. To nie je na sídliskách taký problém, ako je v týchto prímestských, že sa utrhne pes a ďalšia vec, boli tu v minulosti veľké interpelácie, riešili to aj mestskí policajti, firmy sa volali až odkiaľ si od Brezna, ja neviem, odkiaľ museli prísť na odchyt. Takže len to chcem povedať, že aj tieto prímestské časti majú veľké problémy a hlavne s týmto tulavými psami. Takže aj tento poplatok by mal byť trošku taký výchovný, aby si dávali trošku pozor na bránku a na plot. Ďakujem. Fakticky pani poslankyňa Beranová. Ďakujem za slovo. Ja by som len chcela takú malú poznámočku k tomu, že keď už je mať toho psíka v bytoch luxus za tú daň, ktorú musia zaplatiť, že či by sme k tomu nedali aj ten sáčok na ten odpad pre toho psíka, keď príde vyplatiť tú daň. To už dneska je, pani poslankyňa, to už je vyriešené. Ďakujem. Pán poslanec Smatana sa hlási fakticky sám na seba, takže prosím, pán poslanec, fakticky môžete na svoj príspevok. Ja teda chcem o vysvetlenie požiadať pani poslankyňu, pretože ona hovorí, že na mestskej rade bola určená suma na psa v bytovom dome na 40 eur. To ste tu teraz povedali a vidím v tých materiáloch v paragrafe 3 50 eur, takže bude to preklep, alebo sa nerozumieme. My predsa schvaľujeme tento materiál, nie jeho dôvodovú správu. V dôvodovej správe je skutočne 40, takže treba to opraviť. Ak je to tak, ako hovoríte, že ste na mestskej rade znížili poplatok v bytovom dome na 40 eur, lebo v materiáloch paragraf 3, odsek 2 je 50 eur jasne napísaných, mám to tu pred sebou, vy tiež. Pán Matušík, je to dobrý argument, že v okrajových mestských častiach sú zatúlané psi, ale pôvod tých psov pravdepodobne nepochádza z tých rodinných domov v okrajových mestských častiach. Veľmi často ľudia naložia z mesta psíka do auta, vyhodia ho a on sa potom túla v okrajových mestských častiach. Keby ho nechali, vyhodíme ho pred domom, tak im začne kľúčať pred dverami. Čiže tá súvislosť až taká priama, ako hovoríte, nie je. Pán Matov, môžete vysvetliť túto vec. Pán poslanec Smatana, pôvodný návrh bol 50, ako hovorila pani poslankyňa správne, ale tými pripomienkami, ktorými to prešlo, sa to nakoniec zmenilo na tých 50. 40 bolo pôvodne a teraz je 50. 50. 50. 50. Však to, čo máte vo všeobecne záväznom nariadení v návrhu, tam je 50. Áno, 50. Veď ja upozorním, že to je po tých zmenách už, ktoré nastali, veď som to hovoril. Materiál je úplne v poriadku, no treba dobre čítať. Keďže už nikto není prihlásený, končím diskusiu a prečítam návrh na uznesenie. Mestské... Ale nie je prihlásený. Aj, pardon. Naformulujte svoj poslanecký návrh. Navrhujem zaradenie do paragrafu 4, odsek 4, tam je oddanie z obca sú oslobodení, tam sú nevediace osoby, bezvládne osoby, policajti, mestská policia, navrhujem doplniť bod D, osamelo žijúci starobní dôchodcovia, bod E, držiteľovia preukazu ťažko zdravotne postihnutí alebo ťažko zdravotne postihnutí lomeno S. Čiže doplniť tam bod D, osamelo žijúci starobní dôchodcovia, vrátane rodinných domov, a držitelia preukazu ZTP a podobne.
jeden iba jediný argument na presvedčenie pánov poslancov. Ak sa to zneužívalo, riešme to tým, že zverejníme, ktorí ľudia si vlastne uplatňujú takúto, takéto odpustenie. Zverejme to webovej stránke, veď ostatní vlastne na nich doplácajú a tým sa potom aj vyrieši to, že ak to niekto zneužíva, tak sa bude dať na to poukázať. Ale nie tým, že potrestáme vlastne nevinných. Ďakujem, dávam hlasovať o návrhu pána poslanca. Prosím, pani poslankyne, pani poslanci, hlasujte. Návrh neprešiel, prečítam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo za A konštatuje, že návrh VZN mesta Považská Bystrica o niektorých miestnych daniach je v súlade so zákonom 582/2004 zbierky zákonov o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady z nej neskorších predpisov. Za B schvaľuje VZN mesta Považská Bystrica o niektorých miestnych daniach. Za C ukladá inžinierovi Antonovi Martauzovi, vedúcemu útvaru správy daní a spoločnosti mesta, vyhlásiť VZN mesta Považská Bystrica. Mám bod 4. Potom mi to asi zle vložili tu na. No, zle mi vložili papier. Počkaj, prepáčte, prečítam papier správny. Asi mi na sekretariáte zle vložili papier. A je to tu znova. Je to tam znova. Ale však ten materiál sa to týka, to je správne. Ten zákon sa týka aj tých odpadov, ako to je správne, podľa mňa to je dobre. Zbytočne komplikujeme. Ten zákon sa týka miestnych daní a odpadov, preto to je dobre. Takže pokračujeme ďalej. Ukladá inžinierovi Antonovi Martauzovi, vedúcemu útvaru správy daní a spoločnosti mesta, vyhlásiť VZN mesta Považská Bystrica o niektorých miestnych daniach vyhlásením na úradnej tabuli a zverejniť ho spôsobom meste obvyklým na vysvetlenie. My prijímame rôzne VZN-ká, ktoré sa týkajú jedného zákona. Preto keď čítam znenie zákona, musím prečítať celé znenie zákona, aj keď sa tie VZN-ká týkajú rôznych vecí. Dobre? Takže bolo to správne, nie je žiadny problém. Hlasujte VZN trojpetinovo. Za 20, proti 1, zdržal sa 1, návrh bol prijatý. Ďalším bodom je návrh VZN o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady, predkladá inžinier Anton Martaus. Budem len stručný, lebo však viac menej pokračujeme v tej istej problematike. Toto je tretie z tých všeobecne záväzných nariadení, ktoré to vlastne kompletuje, všetky tie miestne dane. Tento poplatok za komunálny odpad a drobné stavebné odpady je vlastne zasa druhý najvýznamnejší a z neho, z tých miestnych daní, naň pripadá asi 32% príjmu. Čo sa týka poplatku za komunálny odpad a drobné stavebné odpady, máme situáciu takú, že máme sa otvárajú nám nožnice, veľký rozdiel, veľkú disproporciu medzi tým, čo platíme za zber a likvidáciu komunálneho odpadu a medzi tým, čo zinkasujeme na týchto daniach. V eurách to je, platíme asi 1,8 milióna v prepočte nejakých 55 miliónov korún a vyinkasujeme nejakých 854 tisíc euro, čo predstavuje približne 25 miliónov korún. To znamená, že každý občan, alebo každý ten, komu vyvážame a likvidujeme komunálny odpad, viac ako polovicu má dotované z mesta. Naviac v tom existujúcom všeobecne záväznom nariadení, ktoré platí ešte tento rok, máme veľmi veľa úľav. Tam ich je asi 6-7, to sa v minulom období tam dostali tie úľavy, boli sme v tom pomerne raritní na Slovensku. A boli tam aj také veci, ktoré boli veľmi všeobecné, že sme ich dokonca nevedeli ani potom v praxi vyhodnocovať. Bola tam, dám príklad, sám rodič, ako osamelý rodič, starajúci sa o dieťa do 15 rokov. A teraz sme nevedeli, aký doklad, dobre, niekto sa rozviedol, síce mal potvrdenie na to, že je sám, ale žili v spoločnej domácnosti. Vlastne tam nebola tá osamelosť, bol s tým problémy. Takže sme zredukovali tieto tituly na úľavy. Ostali tam len tie, ktoré sú uvedené v tom všeobecne záväznom nariadení, kde si myslíme, že najviac by to dopadalo na týchto ľudí. A samotný ten poplatok sme zvýšili z tých existujúcich 0,0540, to bolo euro, v prepočte to znamenalo, alebo v ročnej relácii 19,71 na tých súčasných.